Eastcon je úspešná medzinárodná firma so sídlom v Nemecku a pobočkami v Lotyšsku, Litve, Estónsku, na Slovensku, Kaliningrade, Bielorusku a Rusku. Eastcon vyrába vysokokvalitné výrobky, ktoré zvyšujú kvalitu života. Inovačný tovar, ktorý sa vyrába podľa prísnych kvalitatívnych smerníc. Paleta výrobkov siaha od kuchynskej techniky cez masážne kreslá, hydromasáže, žehliace systémy, multifunkčné prístroje na čistenie vzduchu, až po prírodné lôžkoviny z vlastnej výroby. Úspech našej firmy v rozhodujúcej miere určujú zamestnanci. Eastcon zamestnáva vyše 700 ľudí v najrozličnejších profesiách. Od pracovníkov v sklade, cez predajcov až po manažérov sú všetci súčasťou rodiny Eastcon. Pre nich znamená heslo Kvalita Eastcon, kvalita života. Isté pracovné miesta v úspešnej firme, fundované vzdelávanie a rekvalifikáciu, nadpriemerné zárobky a prémie, ako aj mimoriadne možnosti kariéry. Takto motivovaní odovzdávajú Eastcon predajcovia pri priamom predaji kvalitu života našim zákazníkom. Napríklad prostredníctvom výrobkov kuchynskej techniky Eastcon. Hrnce, panvice vyrobené v Nemecku z najkvalitnejších materiálov určené na zdravé a rýchle varenie s úsporou energie. Prírodné posteľné textílie Eastcon sú vzdušné, regulujú klímu a sú zárukou maximálneho komfortu pri spaní. Made in Germany. Naše masážne kreslá poskytujú relaxáciu a zotavenie pre celé telo. Vďaka vyspelej technike s elegantným dizajnom jednoducho zabudnete na každodenný stres. Spokojní zákazníci a motivovaní zamestnanci sú pre firmu Eastcon stimulom a zároveň záväzkom, pretože kvalita Eastcon to je kvalita života.